V Salóne 9 sme sa rozhodli zamerať na kvalitné kozmetické a kadernícke služby, luxusné zariadenie a odborne školený personál, aby sme vedeli zabezpečiť vašu spokojnosť. Salón 9 bol vytvorený s cieľom združiť všetky aspekty krásy pod jednu strechu. Veríme, že s ponukou širokej škály procedúr, služieb a profesionálnych produktov dávame našim klientom čo najlepší možný zážitok. Sme hrdí na služby, ktoré vám ponúkame a poskytujeme v najlepšom možnom zariadení. Neustále načúvame potrebám našich zákazníkov a prispôsobujeme naše služby a produkty tak, ako ich vy potrebujete. Prečo je EZ Hair predĺžovanie iné? Každý z nás je individuálny, takže potrebuje individuálnu starostlivosť. Všetky vlasy pripravujeme zákazníkom na mieru, od ukončenia až po farbu a hustotu prameňa. Vieme, že ak predĺženie alebo zahustenie má byť efektívne, vlasy musia na 99% sedieť s vašou štruktúrou, typom vlnitosti a následne farbou. Vlasy vieme pripraviť až do 100 rôznych farebných odtieňov. EZ Hair používa iba výber z tých najlepších ruských a európskych vlasov na trhu. Keďže vlasy nakupujeme v surovom stave a spracúvame ich na Slovensku, na všetky naše výrobky dávame záruku. Ďalšia veľmi dôležitá vec, keď sa rozhodujete nad predĺžovaním vlasov, je výber spoja, alebo spôsobu, akým si dáte predĺžiť vlasy. Po dlhoročných skúsenostiach so všetkými metódami sme vyvinuli spoj, ktorý je minimálne viditeľný, vynikajúco drží a to najdôležitejšie, nepoškodí váš vlas. Nazvali sme ho Super Eurolock. Funguje na podobný spôsob ako Eurolock, ale v porovnaní s ním je širší a kratší. Keďže je širší, zmestí sa do neho viac vlasov, tým je uchopenie prameňa bezpečnejšie a pevnejšie. Je kratší, takže je menej viditeľný a je vyrobený z mäkkého a nehrdzavejúceho kovu. Farba na ňom je vypálená, čiže oproti Eurolocku, ktorý je postriekaný, farba sa nezošúcha a drží počas celého predĺženia. Veľa z vás zaujíma, že na aké vlasy sú tieto spoje vhodné. Na všetky. Systém nadpájania, ktorý používame, vieme prispôsobiť aj na extra riedke a jemné vlasy. Predĺžovanie vlasov nie je škodlivé, pokiaľ je rozloženie prameňov správne a sú bezpečne uchopené. Keď vlasy nie sú preťažené a sú šetrne zložené, nič sa nemôže stať. Samozrejme, aby naozaj vaše vlasy neboli poškodené po predĺžovaní, je dôležité dodržať tieto zásady. Nenechať si pramene viac ako 2,5 až 3 mesiace, používať kondicionér aj na miesta, kde sú spoje a najdôležitejšie dať si založiť vlasy skúsenému profesionálovi, ktorý používa kvalitné nástroje. Značka EZ Hair si vybudovala svoje meno iba vďaka spokojným zákazníkom, ktorí nás odporúčili ďalej.
Preto môžeme s istotou povedať, že Salon 9 a EZ Hair je správna voľba.